A kým zaznie dva gongy, ja vám len poviem, že dcera Chucka Norrisa prišla o panenstvo. Tak Chuck Norris vyšiel von na ulicu a donesol jej ho naspäť. A keď bolo na zastávke, tam bolo dcera Chucka Norrisa. Zuzka Norrisová bola tehotná, tak vrabec je vtedy povedal, aha, Chucka Norrisa. Chuck Norris je svieža téma.